Ako automaticky rozdeliť súhrnnú faktúru od Orangeu? To, čo konkurencia považuje za nemožné, faktúrko zvláda ľavou zadnou. Poďme si to rovno ukázať. Najprv klikneme na menu Nákup prijaté a zvolíme Všetky doklady. Otvoríme si priečinok v počítači a PDF súbor s faktúrou jednoducho myšou presunieme priamo do okna Faktúrka. Teraz stačí chvíľku počkať, kým systém dokument automaticky vyťaží a rozdelí. Ako môžete vidieť, okamžite sa nám vytvorili samostatné doklady. Prvá faktúra v poradí obsahuje pôvodné 5-stranové PDF, no všetky ďalšie sú už dokonale orezané a obsahujú výhradne tie stránky, ktoré patria konkrétnej faktúre. Okrem toho, môžete do systému vložiť akékoľvek PDF súbory, ktoré obsahujú viacero dokladov naraz. Či už kliknutím na tlačidlo Nahrať, alebo ich jednoduchým preposlaním na e-mail Faktúrka. Systém ich automaticky rozpozná a rozdelí na samostatné faktúry. Jednoduché, rýchle a bezstarostné.